Na Zväzarmovskom letisku v Bratislave Vajnoroch boli včera a dnes prvé majstrovstvá Slovenska v leteckom modelárstve. Najlepší modelári pretekali v kategórii rádiom riadených modelov. Včera mali byť na programe modely bezmotorové, no pre silný vietor museli preteky prerušiť. Zastihli sme iba majstra sveta Jozefa Gábriša, ako skúša za prudkého vetra šťastie. No včera sa ani jemu pri prvom štarte nedarilo. Vietor zanášal modely bokom, figúry neboli ladné a rozhodcovia boli prísni. Až dnes počasie modelárom prijalo. Nafilmovali sme posledné boje medzi modelármi a motorovými modelmi. V kategórii modelov s jednokanálovými vysielačkami súťažil Ondrej Stik z Banskej Bystrice. To je on. Tento let sa Stikovi nepodaril, len čo sme zastavili kameru, model havaroval. Právom získal titul majstra Oldrich Vitásek z Holíča, ktorý nielenže model správne odštartoval a pristál, ale úspešne s ním zvládol všetky figúry, ktoré sa hodnotili. V kategórii dvojkanálových modelov získal titul Kubáň z Trenčína. Škoda, že prvé majstrovstvá Slovenska neboli dostatočne propagované a nezískali si divákov z radou mládeže. Iste by boli dobrou vizitkou leteckého modelárstva.